Po slávnostnom oceňovaní popradských osobností tentoraz poslanci zasadnú do poslaneckých lavíc. Už vo štvrtok na mestský parlament čaká viacero bodov na prerokovanie. Pozrite sa v krátkosti, čomu sa budú popradskí volení zástupcovia venovať. Organizačný odbor pripravil na schválenie viacero prenájmov bytov a divadelnej sály. Majetkové oddelenie navrhuje zriadenie viacerých vecných bremien a predaj pozemkov. Jedná sa napríklad o predaj železniciam alebo predaj pozemkov pod garážami a kúpu stavebných objektov. Odpredávať by sa mali aj chatky a pozemky rekreačného areálu v Mlynčekoch. Mestské lesy požiadali o zmenu zaradenia spravovaných lesov z kategórie účelových do kategórie lesov osobitého určenia, kde sa uplatňujú jemnejšie spôsoby obhospodarovania. Odbor školstva, mládeže a športu do programu zasadnutia pripravil návrh na zabezpečenie nových gastrozariadení v jedálniach materských škôl na Dostojevského i Záborského ulici za takmer 10 000 eur. Oddelenie strategického rozvoja prichádza s návrhom na schválenie memoranda pre výzvu Horizon Europe a návrhom na schválenie pravidiel participatívneho rozpočtu, ktorý umožní občanom zapojiť sa do rozhodovania o prerozdelení časti verejných zdrojov. Ekonomický odbor rozoberie hospodárenie programového rozpočtu za prvý polrok a navrhne zmeny v rozpočte v aktuálnom období. Sociálny odbor s poslancami vyhodnotí komunitný plán a s informatívnymi správami o hospodárení sa predstavia všetky mestské obchodné spoločnosti. Zasadanie sa uskutoční vo štvrtok 24. októbra so začiatkom o 8 hodine ráno. Z rokovania vám už tradične prinesieme priamy prenos.